ušiel nám paskuda jedna, ale skoro som ho drapol. Zapače si. A tebe čo sa stalo? A ty čo fňukáš? Recept na tresku mu ukradli. Ale prestaň, prosím, čo sa trasieš? 7 rokov si to ladil, tak snáď si volá, čo pamätáš, nie? Zahraj tú našu. Nezahram. Ale tu máš, som ti aj brkátko. Nechcem. Ja už nebudem hrať nikdy. Aj tak len čurinu zo mňa máte. Keď hrám a treba vám zbaliť babu, na to som vám dobrý. Ale keď mi máte pódium na jarmoku postaviť, to už vám smrdím, cicciaci. Nezahram, nezahram, nezahram. Hrajže mi muzička, hrajže mi hraj, veď si mi nehrala, zaceluja. Čáky ani nevedel, čo krádežou receptu spôsobil svojej jedinej hudobnej ikone. Slotovčík chcel totiž ukončiť kariéru a zavesiť gitaru na klinec.